He'll have a big fat pack upon his back, and lots of goodies for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint Nick hanging on the Christmas tree. It's the holiday season, so whoop-de-doo and dickory-dock, and don't forget to hang up your sock, 'cause just exactly at 12 o'clock he'll be coming down the chimney, coming down the chimney, coming down the chimney down. Happy holiday, happy holiday. Tak krásny večer želám. Môžete mi len prosím dať spätnú väzbu, stačí palec hore, že či ma je dobre počuť. Dobre, vidím palce hore, dobre, takže super. Takže priatelia, máme teda 19 hodín, ja vás vítam pri predposlednej hodine školy zdravia, alebo teda pol hodinke, nech som teda presná. No a pôjdeme na to, ja si len zašerujem prezentáciu. A ešte raz poprosím palec hore, či je teda dobre vidieť. OK, dobre. Dobre, takže technicky sa nám dneska darí, tak poďme na to. A ja sa vám na úvod trošičku predstavím, s kým sa ešte nepoznáme, tak moje meno je Miška. A vo firme som teraz, už je to aktuálne niečo vyše 13 rokov. A s tým, že prišla som v podstate, lebo som hľadala brigádu medzi 2 semestrami. A mne to prišlo úplne, že úplne, poviem, jak riť na šerbel doslova. Lebo už v tej dobe síce mi bolo 23 rokov, ale ako vidíte práve na tejto fotke napravo, v tom červenom, tak ja som vážila 42 kg. Mala som obrovské problémy so spánkom, nemohla som v noci pomaly vôbec spávať, samozrejme energia cez deň veškerá žiadna, k tomu sa potom pridali ešte ďalšie problémy, trávenie, vyhádzaná pleť, padali vlasy. No a ja keď som si tak predstavila, že čo bude tak v 30-ke, keď budem ďalej pokračovať týmto spôsobom, tak som si to radšej ani nechcela predstavovať, lebo nebolo to zrovna to, čo by som chcela. A práve mne Herbalife prišiel takto skvele do cesty, že bola to možnosť nielen proste si vytvoriť fakt, že príležitosť, alebo aj popri tej škole mať vtedy flexibilnú brigádu, ale hlavne dať sa dokopy. A zvyšok je história. Hľadala som síce brigádu, ale som tu už 13 rokov. Mne sa za 2 týždne s výživou podarilo proste poriešiť si problémy so spánkom a mala som taký prílev energie, že to som už dávno vtedy nezažila a celých 13 rokov si to super držím. Ako vidíte aj na tej spodnej fotke, tak mám aj výsledok aj po pôrode s formovaním, tvarovaním. Malička má teraz 1,5 roka, takže tiež aj s tým dieťatkom zase sú to úplne iné situácie, ale musím zaklopať, že vlastne výživa mi v tom veľmi pomohla jak s energiou, tak celkovo proste mať pravidelnosť v stravovaní, aj keď niekedy sa proste úplne nedalo stíhať, ale shake proste bola vždy moja záchrana, takže toľko k môjmu výsledku. No a poďme ďalej. Ja mám tému dneska nakupovanie, nákupný košík a vlastne ako to aj prepojiť, teda vlastne bežnú stravu s našou výživou. Začnem opäť takými tými praktickými tipmi, ako sa nám to ťahá vlastne celú tú školu zdravia. Takže prvá vec pri tom nakupovaní, toto možno poznáte. Nechoďte nakupovať hladný, hej? Pretože jakmile behneme do toho obchodu a už proste nám škvrka v bruchu, tak to už proste akékoľvek racionálne uvažovanie ide bokom a jednoducho mozog začne vydávať signály, potrebuješ doplniť energiu, potrebuješ sa najesť a čo ide najviac na chuť, no tak samozrejme aj proste sladkosti, hej, rôzne takéto pochutiny, takže tomu už človek veľmi ťažko potom odoláva a koľko razy sa proste môžeme fakt pristihnúť pri tom, že ponakupujeme kadečo možné, čo by sme normálne ani nekúpili. Takže taký prvý bod, keď aj idete z práce, potrebujete ešte cestou vybaviť ten nákup, už cítite hlad, dajte si do proste kabelky proteínovú tyčinku, zjedzte ju ešte trebárs pred obchodom a potom treba ísť nakupovať. Napríklad, čo mne veľmi pomáha, tak robiť si zoznamy pri nakupovaní. Predpokladám, že málo kto sme tu trebárs takí, že nakupujeme spôsobom, že ideme každý deň proste do obchodu, vždy si robíme nejaké tie zásoby doma, hlavne tých trvanlivejších potravín, takže je vždy dobre proste spraviť si ten nákupný zoznam, pretože už keď na to doma sadneme, začneme proste nad tým rozmýšľať, čo reálne vlastne doma potrebujeme a koľko toho aj vlastne potrebujeme, tak samozrejme tam proste už
vieme si ten zoznam naozaj dobre zostaviť a keď prídeme do toho obchodu, tak už ideme cieľene po tých veciach, ktoré na tom papieri sú. A keď je to bez toho zoznamu, tak asi to poznáte, že človek tak blúdi, čo by som si dala, čo vlastne doma máme, čo vlastne doma nemáme. Chodíme tak medzi tými regálmi a samozrejme proste oči by jedli, to určite tiež poznáte, tak tam takisto človek do toho košíka podáva všeličo možné, čo naozaj proste potom možno v tom reáli pre to telo ani není až taký prínos, alebo toho doma ani až toľko nepotrebujeme. Ja možno mám už takú trošku profesionálnu deformáciu, ale ja si treba často všímam ľudí, ktorí platia na pokladni predo mnou, že čo na tom páse majú vlastne vyložené a koľko razy treba zaplatia aj 50, 60, aj 100 eur za nákup, ale keď pozriem reálne, že čo je tam vyslovene také, že k jedlu, hej, že to nie je len treba, že ja neviem, kola, hej, nejaké pochutiny, nejaké sladké proste pudingy a podobné veci, ale že reálne z čoho sa najeme, ale aj nám to môže dať nejakú výživu, tak to bývajú proste tretiny toho nákupu často. Takže to je presne potom to, v čom nám môže práve aj ten nákupný zoznam pomôcť. Kto ste apkoví a nie papieroví, tak napríklad výborná apka Google Keep. Ja som síce skôr ten papierový typ, ale výborne nám to v rodine funguje. Toto je apka, kde keď si spravíte aj nákupný zoznam, tak sa to dá šérovať. Čiže keď ja napríklad niečo nahodím, že nám došlo v domácnosti a viem, že manžel pôjde do obchodu, treba z práce a podobne, tak potom vlastne on pozrie zoznam a nakúpi to. Takže to je napríklad pre tých, čo ste skôr tak apkoví. No a takýto typ, choďte a vyberajte po obvode obchodu. Teraz kľudne si predstavte, kam treba chodíte nakupovať najčastejšie, či Lidl, Kaufland, Billa, ako to má. Neplatí to samozrejme pre úplne fakt, že každý obchod, ale väčšinou také tie už proste tie väčšie obchody tohto typu, Kaufland, Billa, Lidl, tak to majú presne takto vlastne v tom obchode zostavené. A keď si predstavíte, jak vlastne do toho obchodu vojdeme, tak čo vlastne je na tom obvode? Prvé väčšinou, keď vojdeme, ovocie, zelenina, za tým nasleduje napríklad proste pečivo, za tým treba sú už nejaké tie chladiace pulty, kde je treba mäso, mliečne výrobky, ryby a podobne. Oproti treba, ale stále ešte po tom obvode bývajú často strukoviny alebo orechy a podobne. Takže keď si to tak predstavíte, tak pre väčšinu obchodov toto platí. Čiže my keď sa budeme držať toho obvodu pri nakupovaní, tak prirodzene už nakupujeme zdravšie. Lebo tam sú väčšinou práve také tie prvotné vlastne suroviny a také tie základné potraviny. Ale už keď behneme trebárs do toho stredu, do tých uličiek pomedzi to, tak tam väčšinou bývajú vyložené sladené nápoje, sladkosti, čipsy, praclíky, tyčinky, slané oriešky, alkohol a podobne. A tam už to trošku viacej predsa aj na tie chuťové bunky u nás útočí. Tento zoznam, ktorý ja som tu vlastne dala, tak to je skôr presne podľa toho, jak to v tých obchodoch býva rozložené a zostavené. Samozrejme, čo sa týka potom toho nákupného košíku, tak ten už je u každého trošičku proste iný podľa tých individuálnych preferencií. Lebo tak niekto napríklad má rád pečivo a nechce sa ho úplne napríklad vzdať, čo zase samozrejme nemusí byť. A niekto napríklad pečivo trebárs vôbec bežne nejedáva. Niekto napríklad je trošku viacej mäsa, niekto trošku menej, niekto napríklad mliečne výrobky nemá rád, alebo ich trebárs nemôže kvôli intoleranciám. Takže to už bude veľmi také individuálne. Čo ja si s vami ale prejdem, tak tie jednotlivé kategórie a povieme si tam, čo si pri tých potravinách vlastne aj treba všímať a čo radšej proste voliť a vyberať. Čo sa týka ovocia a zeleniny, tak je super, že je to hneď na začiatku toho obchodu. Malo by to tvoriť takú tú podstatnejšiu časť toho nákupného košíku. Ideálne je mať aspoň 3-4 druhy proste ovocia a zeleninky proste doma. S tým, že v rámci aj ovocia a zeleniny tak je dobre si sledovať aj napríklad odkiaľ to je. Vždy sú ideálnejšie práve tie také naše lokálne produkty, ale tak samozrejme vieme, že jednoducho tých není úplne až tak dosť. Ale samozrejme pokiaľ sa dá, tak lepšie práve si takto zvoliť z tej našej oblasti a hlavne skôr sa držať takých tých sezónnych záležitostí. Trebárs myslím hlavne, keď je ovocie trebárs typu maliny, jahody, čučoriedky a podobne. Samozrejme, že netvrdím, že teraz si ich vôbec nemôžete proste kúpiť v zime a podobne. Ale toto sú hlavne také typy ovocia, ktoré poznáte, keď to odtrhneme z kríku, hlavne maliny, tak napríklad za chvíľočku tečú, za chvíľočku začnú plesnieť a podobne, že je to také ovocie, ktoré sa musí rýchlo buď zjesť, alebo rýchlo spracovať. A keď my to kupujeme trebárs proste dovezené od niekiaľ,
tak väčšinou samozrejme to není, že sa to dostalo tak, že za deň k nám na pulty, lebo sú koľko razy fakt podovážané proste z ďalekých končín. Poviem vám hneď prax. Minule nám svokra doniesla taký ten plátok tých čučoriedok a keď som pozerala krajina pôvodu, bolo Chile. A teraz si predstavte, že vlastne keď to precestuje takto tú dlhú dobu, všetka tá logistika, kým to vôbec príde na tie pulty a my si ich kúpime a sú konzumovateľné, tak jedna vec je práve to, že proste to ovocie sa nezbiera plne dozreté. To znamená, lebo keby sa zbieralo plne dozreté, tak toľko proste nevydrží. A tým pádom oni väčšinou dojdú pod nejakými UV lampami, aby to chytilo nejakú farbu a podobne, lenže tým pádom už tie živiny samozrejme tam klesajú, keďže to vlastne nedozrie na tom koreni. A ďalšia vec je, že sú hodne šeličím ošetrené. Takže toto je možno niečo také, že keď tak sem tam na chuťovku, ale radšej sa potom držia naozaj tých sezónnych vecí. Prípadne výborná voľba je samozrejme mrazené ovocie alebo zelenina. S tým, že tam, keď aj je to vlastne zamrazené, tak musí sa mraziť to ovocie čo najrýchlejšie vlastne po zbere. Takže aj tá kvalita tam nemá takú tú dlhú dobu, kedy môže vlastne degradovať. Takže keď proste chcete možno v rámci aj tej zimy práve aj takéto typy trebárs ovocia, tak možno lepšie práve siahnuť po tom mrazenom. Môžeme ísť ďalej. Čo sa týka pečiva, takisto, toto sú časté otázky. Prvá vec samozrejme, že či pečivo napríklad v rámci chudnutia, ale myslím, že na to sme tu mali už výbornú tému aj v rámci sacharidov, že sa toho nemusíme úplne proste báť. Skôr si povieme také tie rozdiely v rámci jednotlivých typov pečiv. Klasika, poznáme všetci biele pečivo z bielej múky a väčšinou máme takú tú tendenciu, keď ideme nakúpať, tak siahnuť po tmavom pečive, lebo tam predsa len máme už hneď tak ako keby zafixované, že vlastne to bude preto naše zdravie lepšie, čo aj samozrejme platí, ale otázka je, či je to naozaj reálne proste tmavé pečivo. Hej? Pretože ono vlastne to zafarbenie tej múky aj toho pečiva robí to, akým spôsobom sa spracováva vlastne to obilné zrno. A keď si predstavíte vlastne zrno, tak vlastne biela múka sa vytvára iba z toho stredu, čo sú v podstate čisto sacharidy, škroby, hej? A vlastne dáva sa preč obal, čo je hlavne vláknina a zároveň sú tam vitamíny a minerály. A takisto sa dáva preč klíčok. Hej? A v klíčku napríklad, klíčok je bohatý na oleje a potom na vitamíny, ktoré sú práve rozpustné v tukoch, v olejoch. Hej? Čiže to sú napríklad vitamíny ako je Dčko, Kčko a podobne. A toto sa vlastne dáva preč a z toho sa potom melie tá biela múka a máme biele pečivo. Ono je to pre nás síce také, že ľahšie stráviteľné a je to pečivo také lahodnejšie, viacej chutí, ale proste tá glykémia je pomerne pri tomto pečive vysoká a obvykle aj viacej ho vieme zjesť a nutrične není pre nás tak bohaté. A potom je tmavé pečivo, ktoré, to si sledujte, typický príklad sú kajzerky, že napríklad do bežných obchodov, keď prídete, nájdete tam také tie tri druhy kajzeriek, tie biele a potom tie biele s posypkou a tmavé s posypkou, ale pri každom jednom je rovnaký nápis a to, že je to pečivo bežné. Hej. A to znamená, že aj tie tmavé, tak je to vlastne urobené z bielej múky, len je to proste prifarbené. A prifarbuje sa to buď jačmeňom, karamelom, melasou, čiže proste cukry, alebo nejakými inými farbivami. Hej. Pokiaľ to má byť vyslovene pečivo celozrnné, tak áno, je tmavé, ale zároveň proste musí tam byť podiel múk, z ktorých je vlastne spravené. Minimálne 80% potrebuje byť vlastne celozrnné múky. To znamená vlastne múka, kde je pomleté celé to zrno, vrátanie proste tých otrúb a vrátanie proste toho klíčku. Hej. Pokiaľ napríklad natrafíte na pečivo, že si viete pozrieť vlastne to zloženie a na prvom mieste je biela múka a až potom na druhom alebo na treťom mieste je celozrná alebo sú celozrné múky, tak nie je to celozrné pečivo, lebo vždy to, čo je v zložení na prvom mieste, tak ten produkt obsahuje najviac. Hej. Viaczrné pečivo zase potrebuje obsahovať minimálne 5% vlastne múky alebo múk z iných zdrojov, ako je buď pšenica alebo raž. Vtedy sa to dá považovať, že tam je proste viacej zrn rôznych. Takže to máme v rámci pečiva. A samozrejme, pokiaľ narazíte trebárs na termín cereálne pečivo, tak cereálne pečivo proste prakticky každé pečivo, lebo cereálie vlastne sú obilniny. S tým, že ideálne je naozaj, keď si pozeráte a kupujete skôr tie celozrnné pečivá, s tým, že oni majú pomerne väčší objem vlákniny, majú tým pádom nižší glykemický, sme
sme po nich sítejší a aj taký spokojnejší, čiže ani nezjeme toho toľko, lebo väčšinou po tom bielom pečive sa tak keby ešte vie žiadať, ale potom celozrnom, prípadne viaczrnom, tak predsa len je tá glykemia lepšia. Ale pozor, samozrejme neznamená to, že majú nízky energetický príjem, čiže kalórie sú tam takisto. Takže v rámci napríklad aj chudnutia to pečivo drží v tých nižších príjmoch. A napríklad aj túto, čo som dala obrázok, tak je fajn, aj keď si viete potom pozrieť vlastne, že kúpovať si pečivo, ktoré aj keď rozkrojíte, tak napríklad vidíte tam aj tie zrná, že aj vyslovene v ňom ešte sú aj ako keby celé zrná, lebo to ešte plus dodáva aj vlákninku. Takže poďme na ďalšie. A keď už som aj pri tom pečiu, alebo je pomerne dosť klientov, ktorí ho majú radi a aj potom sa pýtajú treba, jak to proste je vyvážiť, čo si naň dať, tak určite, čo by som vynechala, alebo naozaj mala málinko v rámci stravy, tak sú rôzne tie tavené síry v šrievkách, tie bambína a podobné veci, lebo proste jednak je tam pomerne dosť soli a ten spôsob, ako sa to vytvára, tak není proste pre konzistencia vyslovene, alebo teda to zloženie, ktoré potom vznikne, tak pre to naše telo nie je úplne prínosné a určite sa vyhnúť margarínom, čo sú teda vstúžené rastlinné tuky. Ono, rastliny vlastne obsahujú oleje a jakmile to prejde vlastne tým stužovaním, tak už sa vytvárajú ktoré v podstate naše telo nevie dobre stráviť a skorej to podporuje práve potom aj cholesterolu. Ja keď tak len poprosím, lebo je nás tu viacej, tak keby ste si povypínali mikrofóny, kto máte, lebo keď je tam aj trošku také tie ruchy vzadu, tak môže to potom rušiť. Takže keď tak len kliknite na tú ikonku. No, potom výborné, čo je, tak keď aj už pečivo, tak dodať k tomu samozrejme zdroje bielkovín, čiže treba siahnuť po lúčina a podobné typy, v podstate tieto tvárohové ako keby nátierky. Ospravedlňujem sa za preklep, cottage cheese, tvároh, treba z mozzarellu, feta sír, humus napríklad, keď to vezmeme z tej rastlinnej sféry, čo je teda v podstate vytvorené z cíceru, takisto proste bohaté na bielkoviny, dať si k tomu proste nejakú tú zeleninku. A napríklad tiež výborná vec, klasické maslo. Hej, a keď má niekto naozaj rád proste natrieť si niečo proste ešte na ten chlebík, treba pod nejaký ten syr a podobne, tak radšej klasické maslo ako nejaké tie proste margaríny a podobne. Treba si možno trošku ale dávať aj pri tom masle pozor. Hlavne teraz to začína byť také trošku väčšie, možno, že ste si aj všimli, ak ide cena masla hore, tak objavujú sa aj také ako keby kvázi trošku náhražky, hej, že trojštvrtinové maslo, alebo keď to už vyslovene nemá názov maslo, ale typu masielko alebo maslenko, tak už to není práve maslo v tom zložení, ako by to proste malo byť. A to platí, že radšej si možno trolinku investovať viacej, ale mať proste pre to telo tú väčšiu kvalitu, lebo predsa len ono aj s tými potravinami, niekedy je to aj tak o tom, že proste kupujeme občas aj také tie veci lacnejšie, alebo tak jasné, prirodzene, akože proste teraz to ide všetko hore a človek rozmýšľa, kde možno trošku si ušetriť, ale čo sa tela týka zdravia, tak predsa len vždy tie peniažky do toho zdravia pôjdu. Otázka je, že či ich proste dáme viacej do tej prevencie, hej? Alebo to proste pôjde potom treba do riešení už nejakých proste zdravotných problémov a komplikácií a vždy proste to maximum tej prevencie, čo môžeme urobiť pre naše telo, jasné, že nepodchytíme vždy všetko, ale maximum, čo môžeme, tak je na nás, hej. To, aký životný štýl vedieme, čo robíme, čo jeme a tá strava naozaj ovplyvňuje veľmi veľa, takže je lepšie niekedy možno si trošku viac investovať do tej kvalitnejšej stravy a ono aj potom zistíte, že vlastne veci, ktoré sú pre nás nutrične lepšie, bohatšie, zložené, tak nás aj lepšie zasytia, lepšie sa z nich cítime, nemusíme toľko z nich zjesť a v konečnom dôsledku moja prababka vždy hovorila, že nie sme tak bohatí, aby sme si kupovali vlastne lacné veci, takže tu toto platí úplne. Čiže v konečnom dôsledku nakoniec možno zistíme, že investujeme podstatne menej, ako keď si kupujeme možno také tie lacné veci, ale po ktorých máme stále ako keby hlad, alebo nám to proste nerobí úplne ideálne a podobne. Takže určite lepšie radšej si takto možno trošku investovať. Zjesť možno menej, ale kvalitnejšie, s väčším zasytením. Mäso, ryby, jogurty, mliečne výrobky, vravím opäť, je to o tých aj individuálnych preferenciách. Samozrejme, čo sa týka aj mäska, tuto takisto bývajú rôzne proste aj polemiky a názory. Faktom je, že proste aj kto je a ľúbi mäso, je dobre proste držať si to zloženie bielkovín, 30% živočišné,
zdroje a 70% rastlinné. A pokiaľ ste tu aktívnejší, že viacej športujete tak kľudne to môže byť 50/50. Ale nie je to úplne ideálne, pokiaľ má človek zložený prísun bielkovín iba z tých živočíšnych vlastne zdrojov, lebo príjmame tak aj viacej tuku a zároveň bohužiaľ ono aj tá kvalita mesa a vôbec proste tých živočíšnych produktov, ktoré máme, tak už to není, čo to bývalo. A hlavne dosť to podporuje práve potom rast aj vnútorného tuku, ktorý je na pečení a zaťažujú sa orgány. Takže lepšie mať tie pomery viacej priklopené k tej rastlinnej strave. Čo sa týka potom toho, pokiaľ napríklad ste tu ale niekto, fakt, že poviem tak, že mäsožravci, alebo máte doma mäsožravca, hej, že často sú muži takto, že fakt potrebujú ako keby proste viac toho mäska, tých živočíšnych produktov, tak super je, hlavne vždy to potrebujeme proste držať v tých vyvážených normách a to je, že keď aj proste konzumujeme viacej treba z tých živočíšnych produktov, treba mať dostatok vlákniny a to vieme nádherne proste vyvážiť cez výživu, že máme proste multivlákninový nápoj dostupný, hej, takže aj treba možno chlapi, keď nie sú úplne až tak totálne na zeleninku, lebo poznám aj v rodine takto typy, tak treba proste dať im ten multivlákninový nápoj, alebo napríklad Betahard je takisto výborný. Mám teraz taký úplne najnovší výsledok s klientom s Michalom a on hlavne proste potreboval dať dole brucho, vnútorný tuk, on je mesiar presne, takže proste tam idú rôzne aj klobásky a takto, ľúbi to, hej, pracuje s tým. No a nasadili sme teda multivlákninku, okrem iného samozrejme plus Betahard a nádherne mu idú vnútorné tuky dole, u neho to je skoro proste čo mesiac tak stupeň vlastne vnútorného tuku a naposledy, keď prišiel, tak už hovorí, že tuto na tom bruchu, že mne sa tu robia akési diery, takže mu to brúško krásne proste klesá. Takže vieme to takto krásne vyvážiť a plus ešte, čo tam aj odporúčam určite, kto má rád mäsko alebo živočíšne produkty, probiotika, Microbiotic Max, aby sme podporili práve tú črevnú mikroflóru v prospech práve tých dobrých baktérií. V rámci potom mesa lepšie také tie mäsové produkty typu šunky, salámy, klobásy, párky mať v tej menšine v rámci jedálnička. Hlavne ono aj to je už proste úplne iný produkt, ako to bolo kedysi. Lebo kedysi, keď si každý dochoval a proste vedel, čím to zvieratko proste krmí a potom proste údil, ja neviem, niekoľko týždňov alebo koľko to proste trvalo fakt, že proste v tých udiarniach, tak to bolo niečo úplne iné, ako keď teraz proste tie klobásy sa sekajú a udia proste za kratučku dobu, aby to prišlo proste čo najskorej na pulty. Hlavne väčšinou proste sú plné proste soli a siričitanov, ktoré zase pre to naše telo nie sú prospešné, takže lepšie toto držať trošku v tých menších normách, vyberať si radšej naozaj také tie úplne že základné potraviny, čiže fakt, že to čisté mäsko, keď sa dá, tak samozrejme to poznáme všetci, že ideálne proste z tých domácich chovov, vajíčka z tých voľných výbehov, lebo je to aj o tom, že jak proste sa tie zvieratka krmia, či žijú v stresovejšom prostredí, to všetko proste čím prechádzajú alebo čo dostávajú, tak ide aj do toho mesa. A keď pominiem nejakú tú etickú stránku, tak proste ide to tým pádom aj do našich tiel a ovplyvňuje to aj naše zdravie potom. V tomto prípade napríklad, pokiaľ máte radi hydinu, je lepšie napríklad skorej viac sa prikloniť k morčaciemu mesu. Morky sa nedajú totiž chovať tak ako kuratá. Hej. Kuratá sa dajú chovať proste tak, že naozaj proste sú natlačené na seba, dostávajú antibiotika, dostávajú hormóny, aby proste rýchlo im narastlo to mäsko, sú odchované pomerne rýchlejšie, ale napríklad morky sa takto chovať proste nedajú, takže skôr je lepšie práve siahnuť po tom morčacom mäsku. Hej, takže to ryby, samozrejme tu som dala len možno takéto porovnanie, lebo keď sa povie kvalitná ryba, drvivá väčšina ľudí si spomenie na lososa, čo je pravda, pokiaľ naozaj máme dostupného lososa vyslovene z voľnej prírody. Dajú sa nájsť aj takto, ale väčšinou sú to proste ryby, ktoré sú chované v veľkých proste chovoch a tam tá ryba prirodzene, losos je dravá ryba, ktorá aj, ak trošku viete ten taký cyklus života lososa, tak polku života pláva proti prúdu, hej. Takže v tej voľnej prírode on žije a je krmený inak, alebo žere niečo proste iné, ako keď je v tých chovoch, kde nemá ten svoj to svoje prírodzené prostredie a zároveň tie rybičky sú proste dokrmované prakticky šrotom. Takže ono aj to zloženie tuku, ktoré by malo byť pre nás dobré a prospešné, že by tam mali byť hlavne tie omega-3, tak pokiaľ sú to takto tie hlbokomorské ryby z tých chovov, tak aj to zloženie tuku je iné, pretože oni niečo proste iné vlastne jedia. Dobrá voľba trebárs je kľudne naše sladkovodné ryby, takisto pstruh lososovitý, ak máte takýto typ ryby radí, tak napríklad radšej namiesto toho lososa si zvoliť. A jogurty,
Takisto častá otázka, či keď proste chceme chudnúť, či sú lepšie práve tie nízkotučné. Ja skôr odporúčam naozaj si kúvať skôr tie 3,5% jogurtíky, lebo ono prirodzene ten tuk v sebe vlastne má. A keď my ho dáme preč, aby sme tam vlastne ten podiel znížili, tak aby to držalo pokope, tak tam musí byť niečo vlastne dodané. Čiže tam sa zase dodávajú potom nejaké proste opäť melasy a podobne. Takže lepšie vlastne ten jogurtík proste si kúpiť skôr ten polotučný. Ochutené jogurty, napríklad keď budete pozerať, pozerajte, či je tam naozaj podiel ovocia, lebo často bývajú aj také ako keby len dofarbené a aký podiel ovocia tam je. Ale dobré je treba si kúpiť proste normálne klasický biely jogurt s tým, že napríklad, ja neviem, Holandie sú napríklad dobre v rámci zloženia, sú dostupné u nás. Tak dochutiť si ho doma, kľudne nejakým čerstvým ovocím, kľudne treba s kompótom alebo domácim lekvárom, alebo moja úplne, že totálne najobľúbenejšia kombinácia, ja milujem shake do bieleho jogurtu. Proste môžem si zamiešať akýkoľvek chcem. Úplne najviac mi tam chutí asi keksikovi, lebo tie guličky sa vám potom nerozmočia. Tak si úplne, že perfektne pochrumkáte. To je potom, jak poznáte ten Miller Mix alebo Prince a takéto, že proste človek si fakt pochutná, ale na ten ešte zdravší spôsob a kľudne dochutiť nejakými fakt orieškami, trebárs alebo ovocím a máte úplne úžasnú proste kašičku. Takže ja som sem dala ešte aj napríklad tip v rámci olejov. Tak čo sa týka olejov, tak napríklad samozrejme, keď sú treba olivový, ideálne zastudená lisovaný oleje všeobecne kupujte radšej v tmavých fľašiach, pretože oni keď sú vlastne v tých priesvitných fľašiach, tak reagujú so svetlom. A my nevieme, koľko ten olej stál pod tými lampami v tom obchode a proste z nich sa postupne stávajú vlastne peroxidy, takže tam proste to degraduje. Čiže lepšie máte naozaj v tej tmavej fľaši. S tým, že pokiaľ napríklad aj používate viacej oleje do varenia na tú aj teplú kuchyňu a tak, možno taký tip aj od nás, že proste teraz sú rôzne druhy všelijakých panvíc, tých neprilnavých povrchov, teflónov a takto. A už to prirodzene, keď máte jednu takúto panvicu trebárs doma, tak už prirodzene tam proste sa dáva menej oleja, lebo to není potreba. Ono pokiaľ je proste nová, nejaká nepoškodená, tak sa to tam proste neprilepí. Ja napríklad palacinky, ja si pamätám, kedy si sme smažili tak, že proste z toho pomaly tiekol olej, nej? Ale teraz robím palacinky viac menej úplne proste bez oleja, lebo na tých panviciach sa to dá nádherne proste takto aj vysmažiť, takže tam vieme aj ten podiel takých tých proste tukov a teplne spracovaných a proste stiahnuť aj týmto. A potom napríklad olivový olej samozrejme ideálne iba do tej studenej kuchyne a keď už na tú tepelnú úpravu, tak napríklad slnečnicový. No a potom ďalšia taká praktická rada, čo chceme viac konzumovať, tak si dať viac pred oči. To znamená, že napríklad aj ovocie trebárs, keď viete, že trebárs ovocie je slabá stránka, že proste ho toľko nejete, tak nemať ho v chladničke, ale dať si ho trebárs do takéhoto košička, jak je trebárs tam na fotke, alebo proste na misu, na tanier, položiť si to trebárs na ten jedálenský stôl, proste niekde, kde chodíte, kde to bude stále do tých očí určite byť. Podobne zelenina, ja napríklad viem, že u nás trebárs aspoň u mňa je trošku zelenina taký problém, že mne sa to nechce ako keby krájať a umývať a tak. Dobrý tip, čo je, tak proste keď viem, že OK, tak chcem aj k obedu, aj na olovranci treba zdať zeleninu, no tak si urobiť viacej, nakrájať si treba viacej, potom to len v nejakom tanieri mise proste nejakou fóliou potravinárskou prekryť a hodiť si do tej chladničky aj na ten olovran alebo na tie celkovo ďalšie porcie jedla a mať to tam pripravené, že len vyťahnem a zoberiem a idem. Hej. Mať nachystanú výživu po ruke. Takisto, keď máte doma proste koktély, tyčinky a proste čaj, nápoje, tak nemá to niekde zavreté v skrinke, ale proste dať si to niekde fakt, takže máte to ľahko dostupné, lebo to je presne aj potom to, že ľahšie to napadne, ale samozrejme super je mať potom a byť pripravený. My máme veľa vecí, ktoré výborne pomôžu proste v tých jednotlivých situáciách, ktoré počas dňa máme, lebo niekedy je to hektickejšie, niekedy proste sa potrebujete rýchlo presunúť, niekedy možno rýchlo niečo dorobiť a podobne. Takže ono je fajn mať časť výživy aj napríklad v práci. Hej. Mať treba z proteínové tyčinky hodené treba z kabelke alebo v kaslíku v aute, hej, keď není vonku 30 stupňov a podobne. Takže byť takto vybavený, lebo aj keď fakt potrebujete sa treba rýchlejšie presunúť a už cítite, že ide
na vás ten hlad, tak pokiaľ človek nie je pripravený, tak väčšinou proste kúpi, čo je prvé proste po ruke, alebo hladuje a potom, keď príde proste domov, tak už ťažko sa odoláva všetkému, čo je v tej chladničke alebo v špajzi. Hej? Takže byť aj v tomto smere proste vychystaný a proste máme sladké, slané sneky, takže každý si príde na tú svoju chuť a veľmi rýchlo to vieme proste zjesť, sme zasytení, takže nám to ten život krásne vie uľahčiť. A pitný režim, toto dosť riešim práve so svojimi klientami, hlavne pokiaľ ste tu treba tak, že máte skôr prácu takú, že sadnete za počítač a pracujete a viem, aké to tam vie byť, že človek sa tak pustí do tej práce a tak sa do nej zahlbí, že často aj potom zabúda piť, jesť a podobne. Dobré je určite predtým, než začnete prácu, než treba v tej práci alebo doma, home office, zapnete ten počítač a sadnete k tomu, tak má tam ten pitný režim proste nachystaný na očiach. Hej, buď vo forme džbánu alebo nejaké tej fľaše, tak jak Mirka ukazovala na tej prvej hodine, nejakú tú motivačnú fľašu, aby to bolo po ruke. Nej, pretože ono, pokiaľ to máme treba len takto v šálkach, ako mám ja teraz, dopijem šálku, ale viem, že chcem ešte veľa vecí dorobiť, no tak už to odsúvam, kedy si idem zase nabrať a navyše si to neviem dobre proste sledovať. Takže pripraviť si ten pitný režim. A to, čo chceme jesť trošku v tom menšom, hoci to treba z doma je sladkosti, nejaké bežné čipsy a podobne, tak radšej si to proste schovať. Hej. Keď napríklad aj sami, že to nekúpite, ale dostanete na sviatok alebo podobne, tak my to robíme, takže áno, aj si vezmeme, dáme si, ale keď vieme, že OK, fajn, tak aby sme do toho furt nelozili, tak to niekde schováme. Buď ja, aby manžel nevedel, hej, alebo proste naopak. A ono je super proste to, že jak už to si poviete, že OK, tak to schovávam, tak na to aj zabudnete. Ja som takto našla asi po 3 mesiacoch teraz čokoládu, čo dostal manžel na meniny. Takže to je tiež taký dobrý typ, nedávať si to proste pred seba, nedávať si to tam, kam často chodíte, kde to často treba z tie skrinky otvárate, proste to dať niekam, kde chodíte menej. Ne? Takže to a samozrejme pravidlo 80/20. Prírodzená vec, proste každý jeme tak, že proste potrebujeme občas si dať aj niečo také, čo vieme, že nie je proste pre nás úplne ideálne, ale čo nám proste chutí, nie vždy si vieme úplne ideálne vybrať, hej. Takže, alebo nemáme proste tak tie potraviny dostupné. Hlavne v tomto takisto by mala byť taká tá, poviem, zdravá určitá vyváženosť. A pri tom tele je to o tom, že tých 80%, keď sa fakt snažíme robiť čo najlepšie, tak samozrejme sa to na tom tele odrazí v pozitívnom a keď tých zvyšných 20%, čiže z 10 jedál trebárs 8 je super a 2 trebárs, ja neviem, dáme niečo masné, smažené, vyprážané, tatarka a podobne, tak proste sa to v tom stráti, doslova, že to telo nám to odpustí, lebo tých 8 jedál sme proste urobili super, ale keby to bolo naopak, 8 jedál na figu s prepáčením a 2 proste urobíme fajn, tak samozrejme to už sa tiež bude odrážať na tom tele, ale skôr v tom negatívnom. Takže prirodzene každý proste čo sme tu jeme aj normálne, tá strava proste jasne nie je vždy úplne až tak ideálna, ale proste aj v tomto je to o tom, že my si to vieme vďaka Bohu vyvážiť ešte aj proste cez produkty. Čiže keď vieme, že aj v niečom trebárs trošku povolíme alebo sa nám úplne nedarí, tak vieme tomu telu dodať tie živiny práve cez shake, cez tie proste zdravé sneky, hej, doplniť si trebárs multivitamíny a podobne, alebo proste to telo pomôcť, aby lepšie trebárs veci strávilo, zmetabolizovalo, vylúčilo. Takže na toto máme práve perfektné to, že tú výživu dostupnú doma máme. Takže to je prvé. Určite, čo odporúčam, Andy dávala minule skvelé tipy na aj nielen vianočné pochutiny, ale celkovo. Určite odporúčam, keď si budete robiť objednávočku, prihoďte si tam v sekcii literatúra do košíka aj kuchárku. Táto druhá kuchárka, tento druhý zväzok je zase perfektný práve na také tie drobné sneky, party mixy, teraz aj práve pred Vianocami a myslím si, že veľký pomocník do kuchyne, že naozaj môžeme si tie Vianoce naozaj že gurmánsky užiť, ale vieme veľa vecí si fakt, že urobiť nutrične pre to telo lepšie a pritom si neskutočne pochutíme, takže veľký pomocník práve kuchárka. A to, čo som aj hovorila, proste mať na tej zásobičke aj tie zdravé sneky, aj to zdravé mosanie. Ja napríklad, čo hodne aj odporúčam a používam, tak treba do nielen sladkej kuchyne, treba protein drink mix, ale aj napríklad používam Betahart alebo ten malý proteínový doplnok v prášku, zase napríklad slanej kuchyne. Buď nejaké slané
slané koláče typu kyš, alebo treba sa ako zásmažky, môžete napríklad namiesto múky dať treba ten malý proteín, lebo on je neochutený, nedodá žiadnu sladkosť, nedodá proste žiadnu chuť, dá sa nádherne proste miesto tej múky použiť aj vlastne do záprašky a podobne aj napríklad treba z beta-hart, hej. A okrem teda samozrejme toho, že zase máme glykemicky inak zložené tú stravu, tak doplňame viacej práve aj bielkovín a je to tým pádom aj kaloricky inak zase zložené. Takže takisto výborný typ do tej kuchyne. No a samozrejme nápoje. Občas príde situácia, kedy máme chuť už aj na niečo trošku iné ako voda, že chceme si dať aj možno niečo sladké. Zase môžeme proste siahnuť do toho portfólia v rámci výživy. Kto treba si budete chcieť pripiť na Vianoce, ale budete musieť potom šoférovať alebo ostať proste triezvy, tak dá sa urobiť úplne úžasné šampanské vlastne minerálka alebo sóda plus aloe. Takisto aj detičkám môžete urobiť takéto zdravé vlastne herba šampanské. Treba ja mám strašne rada napríklad kombináciu kolagén s multivlákninou, lebo to máte úplne jak jablčný mušt. Nej? A ešte proste, ak to popijame, tak budeme mať krásne brúško a vypnutú nádhernú pleť, takže taký nápoj krásy, Immune Booster, teraz napríklad výborná vec v rámci tohto obdobia, alebo však to počasie je proste hodne sichravé, zase ide obdobie proste rôznych víroz, tak Immune Booster, ja hovorím, že to je taká domáca lekárnička, ideálne fakt mať ho proste doma a keď aj cítite, že na vás niečo lezie, kľudne 3-4 sáčiky za deň chutí ako rybezlový džús, ale proste tá choroba sa buď ani nerozvinie, alebo ste oveľa rýchlejšie proste potom na nohách. Takisto kľudne napríklad aj detičkám, takisto im bude aj veľmi chutiť, takže to sú zase nápoje. Trošku na porovnanie v rámci čipsov, myslím, že k tej tabulke moc nemusím. Toto sú porovnania naše herba čipsy, bežné klasické zemiakové čipsy, hrachové čipsy, také tie vlastne, čo nájdete normálne bežne v obchodoch. Samozrejme, ako tých proste aj tých zdravších čipsov je hromada, takže nedalo sa úplne všetko proste nejakým spôsobom popozerať, ale zhruba tak toto vlastne vyzerá, jak kaloricky, tak potom ale nutrične. A keď si pozriete, tak vlastne naše čipsy, či už sú tie barbecue alebo tie cibulkové, tak proste aj oproti tým zdravším čipsom, čo nájdeme normálne bežne dostupné, tak majú raz toľko vlastne bielkovín a podstatne menej vlastne tukov. A samozrejme s tými zemiakovými ťažko to porovnávať, lebo tam keby sme ešte pozreli sacharidy, tak to je takisto veľmi, veľmi proste vysoké. No a zo pár typov, tým, že ide Mikuláš, tak zo pár typov na inšpiráciu, lebo tak samozrejme aj ten Mikuláš sa dá vybaviť aj proste tou kombináciou, čiže kľudne proste nejaké ovocie, oriešky, aj nejaký ten keksik, čokoládka, samozrejme, ale kľudne aj tým detičkám môžete proste tam prihodiť aj zdravé mosanie. Deti napríklad milujú citrónové tyčinky proteínové. Mám aj klientky, ktoré ich dávajú deťom vyslovene po tréningoch, keď majú deti, že proste chodia hrávať futbal alebo plávajú a podobne. Takisto máme teraz gely, čo pre tie detičky je fakt, že výborný cukrík, doslova, že proste je to želé, ale veľmi dobre im to pomáha napríklad práve s tou nervovou sústavou, s očami, alebo máme tam multivitamín proste pre deti vo forme toho gelu, takže tie detičky si aj pochutia, ale zároveň viete, že mlsajú s tým, že im to pre to telo naozaj že niečo prinesie. Takže to sú také tipy. No a posledná vec na záver odo mňa, hej, a máme túto tému prejdutú. O tomto ste už určite počuli, takže ja nebudem moc o tom hovoriť. 15.12. naozaj výnimočná udalosť v Bratislave. Kto tu možno aj nie ste z Bratislavy, preto to sa naozaj oplatí aj docestovať, lebo to, že sme tu vlastne 6 týždňov, že ste si ten čas na seba vyhradili, tak to znamená, že proste chcete sa naučiť v rámci výživy a chcete sa naučiť v rámci toho, ako svoje telo držať v čo najlepšej kondícii. Takisto treba do rodiny a práve aj toho 15.12. budeme tu mať skvelú výživárku. Volá sa Nika Sámešová, je to kočka, ktorá vlastne má vyštudovanú biochémiu, prednášala výživu, dokonca bola z Vegas, robila v Akadémii vied a jej zameraním je napríklad zažívanie. Čiže ona všetko, čo sa týka tráviaceho traktu, mikrobiomu a práve jej téma, ktorá je toho 15.12. potom odznie, tak sú potreby tela a ako ich vlastne naplňať. A tie potreby tela samozrejme sa v rôznych situáciách a rôznych obdobiach nášho života aj trošku menia, takže budeme vedieť, ako reagovať aj na tie rôzne životné situácie, ktoré proste prídu a vieme naisto, že proste prídu či väčší stres, alebo zase naopak, že máme toho trošku proste menej, viac si vieme trošku užiť veci a podobne. Takže vidíme sa teda budúci týždeň a dúfam, že teraz väčšinou sa uvidíme aj už teda na osobno, nielen cez tieto malé okienka toho 15.12. Krásny večer želám. Majte sa zatiaľ pekne. Super. Ďakujem, Miška. Ďakujeme. Ahojte. Ďakujeme, ahojte.